Čaute. No, takže tady si zahrajeme Skyblock, je to verze 2.1, vidíte tam máme pískový ostrov, tady máme tady to, tady to bude jako, počkej, že bych si vás to zeptal, Super. No, díky. Hněď jako mi to hodíš, já to zasadím. Mám ti pomoct? Asi jsem to chytil. Nechytil. A druhá lenže padla. Třetí a padla. Super. No, já nevím. Hej, ale to je chyba, nemají být dva lady? Nemají být dva lady? To je jako na generátor. Aha. Iba na generátor. A potom pri tom ešte urobíme veľkú farmu. Á, ty vole, skoro som padol. Mám jednu dôležitú hlinu. Takže ten stromček to zavadza. Hop. Moje. Nebude vadiť, keď si zoberiem ešte dve hliny? Tak. Super. Takže teraz ja to pôjdem dorobiť. Tak. Hej, Nerev, hotovo. Hej, a ja si urobím krompáča, dobre? Hej, odkiaľ máš ten kýbel? Ty lávy. Toto je dobré, ten skyblock. Hej, ja zväčším ostrov, dobre? Ja sa snažiť. Tu je tam něco rozkopu, tak spadne celý ostrov. Tu máš. Ja mám. Ja viem, ale zober si aj ten. Faktor strachu. Dara, môžeš ísť o niečo dozadu. Môžeš ísť dozadu. A ako sa na čom to? Dobrá se obsidiana portál.
Nereu, už to máš. Zatím kopej. Mhm. Už vidím tu cestu krásně. Je tam, je to všechno žrádlo. Kde? Ale tam ještě nějak to je. Dalej? Ještě takový 20. 4 bloky. Sem hodí, hoď mi. Mhm. Ježiš, to je fakt celý smysl. Môžem sa pozrieť? Do prdele, help me. Au. Ty vole, ja mám ten krompáč. Ja sa tam chcem tiež kúknúť. Počkať, nastavenie grafiky, ďaleko. Ty vole, už to aj ja vidím. Aha, tak, si to myslel. Stačila na asistencie času. No? Ale však to teďko začala bolí hlava. Nereu, ale nezabudni, musíme natáčať iba 10 minút. Dneska to budem brát po 10 minutách, jsem to handicap natáčím a to po 10 minutách vypne, takže za to kopej. Dobre. Slováka, že natáčajú, ty vole. No, Jsme skoro stejný úplně. no, dva nejlepší kamarádi. Já u tebe, já pro tebe, já tebe. Rozumím si. No, to je na tomto divné. Ale jsme byli stejná země, takže No, hoď nějaký blok zatím. A spadl nějaký. nevadí, nechaj tak, vykopené. Hej, koľko ich máš, tých blokov? 8 jsem měl. 8? Tak bolo ich 9, padol iba jeden. Hej, tá voda zamrzla. Ne, fuj, ty vole, čum sa. Fuj, dobre, už sa to opravilo. Takže tady je přesně, takže tady je. Zima. Je tam všechno tráva, to jsme potřebovali. Áno. Hej, čum, ešte raz. Puš mi kabel. Pozor. Ešte to máš jeden. Protože by si mohol ísť dať na alebo keby na tú nohu. Ale pre tých z tých snehových blokov, čo sme u tecníka mali, ty vole, to bola moptrapka. A tie domy, celý ostrov bol. No. Nereu, to nemáš ďalšie bloky. Aha. Aspoň na tom pracujeme dlho. To dá povedať. Ešte koľko tak blokov, vypočítaj to, Nereu. 20.